Nalejme si čistého vína. Sme schopní prečítať širší rozmer toho, čo sa v skutočnosti deje? Predtým si však povedzme základné fakty. Po prvé, pozície európskych krajín sú nejasné. Po druhé, marketingovo sa vytvára hmla ich jednotnosti. Po tretie, pre vytváranie tohoto naratívu zjednotenia šíri Európska únia strach, že Rusko napadne konvenčnými zbraňami členský štát NATO. V skutočnosti má však Rusko slabšiu silu ako aliancia. Už nemá tu 5 miliónovú armádu ako pred 30 rokmi. A keďže už dnes dáva 40% HDP do vojny, je na svojom limite a nevidíme skoro žiadne posuny. Bez peňazí sa vojna vyhrať nedá. Je to len veľké strašenie. Po štvrté, Rusko nespochybniteľne porušilo medzinárodné právo. Po piaté, nech je Trump akýkoľvek, faktom je, že bez jeho zatracenia svetom by diskusia o miery nezačala. Po šieste, ukázalo sa, že Únia premeškala čas na diplomatické riešenia a potvrdzuje sa, že je chyba predstavivosť pochopenia, o čo sa tu vlastne hrá. Naopak, pokračuje v diskusiách vzájomného sa potľapkávania, ako sme v nedeľu videli v Londýne. Ďalšia mediálna show o obrovskej dohode a jednote. Realita je však iná. Jednak neprešli s ničím, čo by niekoho zaujalo a nedošlo ani k potvrdeniu Zelenského vrátiť ho do hry. Naopak, reakciou a potvrdením neúspechu samitu bolo, že Spojené štáty po ňom vypli podporu Ukrajine. A nakoniec po siedme, a tak žiaľ chaotické natlačenie 800 miliard do zbrojenia namiesto peňazí do konkurencieschopnosti, do posilnenia európskeho hospodárstva, do krachujúcich automobiliek budú odpaľovacou rampou pre rozpad únie. A to nehovorím o tom, že veľká časť tejto sumy pôjde na nákup amerických systémov, keďže Európa vyprázdnila sklady. Poďme teda k podstate toho, o čo ide. Dohodou s Ukrajinou o nerastných surovinách otvára Trump v skutočnosti v ďalšom kroku 4 obrovské kapitoly. Tá prvá je diskusia o Strednom východe, druhá o Sýrii, tretia o jadrovom odzbrojení a po štvrté vo finále o celkovom znížení nákladov na zbrojenie. Amerika tým finálne sleduje diskusiu s Čínou a Ruskom. Bez nich to nedosiahne. Chce tak riešiť bezpečnostnú politiku celého sveta, aby sa celý svet nielen dnes, ale aj v budúcnosti neocitol vo vojne. A to je to najdôležitejšie. O toto sa hrá. Neriežme výkriky, posmešky, osočovanie. Výsledok je dôležitý. Ukrajina je len jedna kapitola. A na pochopenie reality toho, čo sa deje, žiaľ, vedeniu Európskej únie bráni uprednostňovanie osobných záujmov jej čelných predstaviteľov. Odpojte sa od predávačov strachu. Budete vidieť svet taký, aký je.